Sice najčastejším spôsobom nakupovania tovaru v kamenných obchodoch, ľudia však začali nakupovať práve cez internet. Cez internet sa dá kúpiť už hocičom, ako sa hovorí, všetko je na webe. Vo virtuálnom obchode síce predavača nevidíte, ale na druhej strane monitora pracujú desiatky ľudí, aby sa nákup dostal na správnu adresu. Nakupovanie cez internet je intuitívne a zvládnu aj úplne začiatočníci. Najskôr si vyberiete tovar, ktorý chcete kúpiť a vložíte ho do košíka. V ďalšom kroku vyplníte všetky potrebné údaje. Odoslaním objednávky sa začína na druhej strane internetového obchodu Kolotoč. Ak chce zákazník reklamovať tovar, musí ho vrátiť nepoškodený a nepoužitý, a to na neskôr do 7 dní. Pri reklamáciách, pokiaľ sa jedná o internetové objednávky, tak je to v zmysle zákona, môže tovar bez udania dôvodu vrátiť do 7 dní. Samozrejme, tovar musí byť v originálnom balení a nepoškodený. Je teda na vás, aký spôsob nakupovania si vyberiete. Či dáte prednosť pohodlnému nakupovaniu z pohodlia vášho domova, alebo sa budete premovať s nákupnými košíkmi po supermarkete.